Čo je to lookalike publikum, alebo teda publikum podobné ako v rámci kampaní cez Facebook a Instagram? Je to publikum, ktoré viete zacieliť a je to za nás veľmi efektívny spôsob, ako viete dosiahnuť veľmi dobré výsledky. To publikum je, už z jeho názvu vyplýva, že publikum podobné ako. Čiže pokiaľ máte, dajme tomu 500 vašich reálnych spokojných klientov a máte na nich e-mailové adresy, čo teda predpokladáme, že v dnešnej dobe digitalizácie je to úplne bežné, tak viete Facebooku ukázať týchto ľudí a ich správanie, a teda, že boli pre vás ideálnymi klientmi, a Facebook na základe toho bude vedieť zacieliť podobných ľudí, ako sú títo. Každý z nás sa nejak v rámci algoritmu správa a na základe tých dát, ktoré Facebook dnes o nás má, tak vie tú našu cieľovú skupinu zacieliť. Čiže on zanalyzuje na základe e-mailového účtu, ako sa ten človek správa na tom Facebooku a zacieli ľudí podobných, ako sú on. Preto je toto veľmi efektívne publikum a našim klientom prináša veľmi kvalitné lídy.